Teraz žijeme v dobe cirkvi. Dajme tomu, že je rok 2016 a dnes šoferujete cestou domov. A odrazu vzlietnete a ste preč v jedinom okamihu. Odišli ste do príbytkov, ktoré sú hore, ktoré Boh zaslúbil tým, čo sú vykúpení. Počas toho, ako sa deje vytrhnutie, živí sú zakreslení tu. To sú premiestňovaní veriaci. Ale mŕtvi v Kristovi, ktorí boli pochovaní, tu je hrob, ale mŕtvi v Kristovi, ktorí boli pochovaní, idú prví. Ich telá sa spoja s ich duchom a obe skupiny prejdú nebeskou bránou, aby išli ku Kristovej súdnej stolici. Čo to je? Kristova súdna stolica neurčuje to, či idete do neba, lebo už ste tam. Nie, tam sa ukáže, čo ste robili vo svojom kresťanskom živote a ako dobre ste to robili. Budeme sa zodpovedať za rozdiel v tom, čo ste mohli dokázať, keby ste poslúchli Krista, a za to, čo ste naozaj urobili. Lebo sa budeme zodpovedať za každé slovo, za každú myšlienku a za každý skutok, čo sme spáchali. Ale to už je téma na inú kázeň. A potom sa zjaví Antikrist, ktorý bude vládnuť svetu 7 rokov. V tomto období, nazvanom obdobie veľkého súženia, bude veľmi veľa ľudí zabitých. Tých, ktorí nepríjmu jeho znak, znamenie šelmy. A potom títo mŕtvi svätí budú vzaní do neba, aby sa pripojili k celému telu Kristovmu, aby sa aj oni zúčastnili na svadobnej hostine baránka. Tu dole na zemi bude po 7 rokoch Satan zviazaný a hodený do pekla. Ale hriešnici budú stále ešte vo svojich hroboch. Potom bude nasledovať 1000-ročné obdobie dokonalého pokoja, o ktorom Biblia píše, že lev bude ležať s baránkom. Rozmýšľajte nad tým. Prorok Izaiáš povedal, že tam bude taký pokoj, že keď sa vaše dieťa bude hrať pri brlohu kobry, my tu v Texase nemáme kobry, ale štrkáče, tak nebudete mať žiadny strach, že tomu dieťaťu by mohlo byť ublížené. Budeme mať takýto druh pokoja. Muži sa už nebudú učiť bojovať. Na zemi nebude boj ani vojna nejakého druhu. Bude to 1000 rokov dokonalého pokoja. A v tom období, tí, ktorí neprijali Krista a ležia v hrobe, tak po 7 plus 1000, čiže po 1007 rokoch, budú vzkriesení a Biblia to nazýva druhé vzkriesenie. Je to súd pred veľkým bielým trónom, ktorý sa týka len hriešnikov. Biblia hovorí, že tam bude veľký plač a škrípanie zubov. Prečo? Lebo jediný dôvod, prečo tam tí ľudia budú, je to, aby boli odsúdení, aby sa vrátili dole a aby naveky žili v ohnivom jazere. Píše o tom 21. kapitola knihy Zjavenia, verš 14 a 15. Bude tam plač, bedákanie a škrípanie zubami, lebo tí ľudia budú vedieť, že ich duša je naveky stratená, lebo neprijali Ježiša Krista ako Božieho syna. Toto vysvetľuje vzkriesenia, ktoré sú zapísané v Biblii. Môžete tomu uniknúť, a to cez jedinú jednoduchú modlitbu a prijatím Ježiša Krista. Ak ste v tejto miestnosti a nikdy predtým ste neprijali Ježiša Krista ako svojho spasiteľa a pána, nemodlili ste sa modlitbu spasenia, tak prosím zdvihnite ruky, chcel by som sa ju pomodliť s vami. Vy, ktorí to pozeráte v televízii, môžete sa k nám v tejto modlitbe pripojiť. Modlitba nepozná nejakú vzdialenosť. Boh vás počuje práve tam, kde ste. Pomodlite sa teraz. Nebeský Otec, v mene Pána Ježiša ťa prosím, aby si mi odpustil všetky moje hriechy, očisti ma od všetkej nespravodlivosti a dnes